Výstavba tunela Višňové spravila ďalší dôležitý krok. Tender na technológie do tunela má konečne svojho víťaza. S najnižšou cenou 54 miliónov eur zvíťazila slovenská spoločnosť PPA Control. Neúspešný uchádzač oznámil, že sa proti rozhodnutiu neodvolá. Dostavbe tunela už teda nebránia žiadne administratívne prekážky. Inštalácia technologického vybavenia potrvá rok a pol. Hrubá stavba tunela a povrchového úseku postupuje dobrým tempom. Zdá sa, že bude dokončená skôr ako technológie v tuneli. Tunelom Višňové by sme sa mohli previesť už na jar roku 2025. V tomto videu sa pozrieme na aktuálny stav celej povrchovej stavby.
Na tomto mieste vznikne odpočívadlo Turie. Tender na jeho výstavbu ešte nezačal. Termín otvorenia diaľnice to ale neovplyvní. Odpočívadlo sa postaví až po otvorení diaľnice. Stavaný úsek končí križovatkou Lietavská Lúčka, kde sa napojí na už existujúci úsek diaľnice D1. Križovatka prepojí diaľnicu s mestom Žilina a Rajeckou dolinou pomocou privádzačov. Privádzač do Žiliny je už postavený. Výstavba privádzača do Rajeckej doliny sa ešte len plánuje. V minulosti bol kvôli vysokým nákladom vyškrtnutý z projektu, avšak najnovšia analýza hovorí, že je potrebný a ekonomicky efektívny.